V minulosti k dožinkovým slávnostiam patrili mnohé zvyky, obrady, niekde aj magické úkony. Niektoré prostredia zvyky spojené s ukončením zberu pšenice dodržiavajú dodnes, avšak v dosť pozmenenej forme. Sú predovšetkým sprevádzané ľudovou hudbou, tancom aj občerstvením. Na taký súčasnejší spôsob dožinky v Kovačici tamojší poľnohospodári začali organizovať pred 9 rokmi. Z roka na rok podujatie sa stávalo čoraz masovejším a obsahovo skvelejším. Pridávať tu veľa nenáčim, takže naši ľudia sa vedia veseliť. A potom hľadíme, ako, čo, počúvali sme ich rokami, toto je dobre, toto je dobre. Takže každý rok sa chceme napraviť. Ja si myslím, že sa napravíme. Bolo to drou, boli tie štránge sa ťahali, bolo to deti. A tak, že nie, že my to nechceme, tak to by nám už bolo na čin 3 dní. Lebo ľudia, keď sa venujú nálade, a potom keď ich pretrneme hodinu aj pol alebo dve, s týma nejakýma hrámi, takže to, tak akože spadne to náladie, tak sme povedali, že nebudeme to nič robiť, že to bude jedna pekná slovenská veselica. Ja myslím, že toto vypadlo, ako sme si žiadali. Každý rok je všetko masovnejšie. To znamená, že je dobre, že ľudia to chcú. Vidím celý rok, keď sa stretáme, ľudia spomínajú, kedy bude, či bude. Takže ja myslím, že aj vidíme po návšteve, že naozaj toľko sveta prešlo, že to naozaj je vzácna manifestácia. Od počiatku bolo to tak skromne, ako by sa povedalo, len sami pavori, ktorí sme tú pšenicu kosili, ten deň žatve sme si voľaky urobili. No a tu sa nám priklúčili ľudia tak z miesta, keď videli, že tu veselica bola aj muzika, sa nám tu priklúčili a my sme hľadeli sa, potom zovárali, že či by sa to nemohlo troška inak omasovniť, že by to hád bolo pre všetkých. No tak už druhý rok to bolo viacej, tretí ešte viac a teraz teda vidíte, tak povedať, celá Kovačica je tu s nami. Muzika je, pekne je, ľudia si tu pekne bavia sa, takže myslím, že to vypadlo celé pekne. Na tohtoročných dožinkových slávnostiach nechýbala dobrá nálada a s tým spätá aj zábava, tiež skvelá organizácia. Postarali sa o to samotní členovia Združenia poľnohospodárov Kovačičania, ktorí, ako hovoria, všetko vyniesli na svojich pleciach. Avšak keď výsledok nechýba, teda keď sa podujatie vydarí, vynaložené úsilie stojí za to. Sme povedať, že nebudú tie hry, to bývalo v sobotu, ale už sa tu zúčastnila detská svadba, ktorá prišla z Kulpína, deti vystáte a nám tu previedli trochu ich spevu. Ďakujeme im v tom. Spravená je tá fazuľa, ženičke spravili tie, nečítal som tie pampuchy, ale ich bolo strašne veľa tých pampuchov. To je ako za dnes a budeme vidieť zajtra, je znovu prekvapenia. A mňa teší takéto manifestácie a sa zúčastňujem všade, tak kde môžem. No, pogotovo na našich slovenských dedinách, tu veľa kamarátov a kamarátke a s mojima poznatýma produktami. Keďže dožinky sú venované ukončeniu žatvy, nemohli sme sa neopýtať, ako dopadla tohtoročná a či sú poľnohospodári spokojní s výnosmi a samozrejme odkupnou cenou pšenice. Vlani sme stenali nedobrý rok, tento rok ešte horší. Hádam dá pán Boh, tretí rok, že bude lepší. Neprešli sme dobre, vieme, že pšenica nám vyriasla pod snehom po novom roku. Potom prišla tá suchota jarná, potom prišli tie dažde, pšenica odrazu pokázala niečo, ale v tých dažďach boli tie všetky choroby, takže poľnohospodári sa netešia zo pšenici. Menší je prínos, je to od 20 do 30% sigurne menší ako v lani prínos, takže no ale ideme ďalej, rok je dlhý. Keby sme hľadeli na to, ako urodilo, tak možno by nie je ani čas za slávnosť, ale nemôžeme tak. Bude, môže byť, druhé kultúry urodia lepšie, znamená, nemôžeme teraz, že to neurodilo. Ja nepamätám, kedy tak slabo urodilo. Kovačické dožinky pred niekoľkými rokmi prerástli do dvojdňového podujatia. V druhý deň, okrem zábavy, návštevníci majú príležitosť pozrieť si aj vystúpenia folklórnych či speváckych skupín, čo dodatočne skvalitňuje obsahovú náplň akcie. Tentokrát ani daždivé nedeľné počasie neprekážalo návštevníkom vychutnať si záver 9. ročníka dožiniek.